nějaká zahradka tu bola, fungovala. Prešlo to radikálnou rekonštrukciou, celý priestor je pripravený na novú záhradu. Áno. Malá, ale nádherne rozkvitnutá. Táto záhrada už bude iba pre naše potešenie a budem tu už len obzerať tú krásu, ktorú tu chlapci urobili. Taká by mala byť ďalšia nová záhrada. V nedeľu o 15:40 na Jojke.